V tomto videu ti odpoviem na otázky typu ako začať programovať, čo na to potrebujem, kde je najlepšie písať kód a mnohé ďalšie. V slovenčine som stručný tutoriál ako a s čím začať nenašiel, preto som sa rozhodol, že spravím krátke video pre začiatočníkov a študentov, ktorým v rýchlosti predstavím editor, ktorý používam a rozšírenia, ktoré mi pomáhajú písať kód. Z vlastnej skúsenosti viem, že nie všetko, čo sa dnes učí v škole je dobré alebo nejakým spôsobom prospešné pre začínajúcich programátorov. Skôr ich to dokáže odradiť. Dostaneš milión zadaní, o ktorých sa ti ani nesnívalo a hlavne chcú po tebe všetko hneď. Na testoch a skúškach nemôžeš použiť dokumentáciu, čo je alfa a omega každého programátora. Nie každý dokáže vstrebávať všetky informácie ako špongia a preto si myslím, že častokrát sú veci vysvetlené zle. Výklad by mal pochopiť aj smetiar Jožo, ktorý má maturitu akurát tak z hádzania vreca do diaľky. Má to byť podané po lopate a ľudsky. Nikomu nepomôže, keď sa bude učiť písať manuálne a do bodky podľa predpisov niečo, čo sa dá vytvoriť 2 klikmi, ako napríklad HTML šablóna, ktorú ukážem neskôr. Je jedno, s čím začneš a je jedno, kde píšeš kód. Hlavné je, aby ťa to bavilo. Sú mnohé textové editory, VS Pad, Atom, Sublime Text, Notepad, či dokonca ti postačí obyčajný WordPad. Kód môžeš písať takmer všade a nech ťa Boh chráni, keď to začneš písať do Wordu. Nie si barbar. Môj prvý editor bol Notepad++, ktorý nám odporúčali v škole a z ktorého som pomerne rýchlo prešiel na Sublime Text. Momentálne už používam Visual Studio Code. Prečo táto zmena editorov? U mňa je prvoradé prostredie, interfejs editora. Musím sa cítiť pohodlne pri písaní kódu. Veci, ktoré potrebujem, chcem mať po ruke. Visual Studio Code ponúka workspace, kde stačí jednoducho presunúť svoje zložky a programy a môžeš začať kódiť. Visual Studio Code si môžeš stiahnuť na tejto webovej adrese, ktorú hodím taktiež do popisu, jednoduchým kliknutím na tlačítko Download, alebo si proste vyberieš, ktorá z variant ti bude vyhovovať. Ako prvé si odporúčam zložku vytvoriť a hodiť ju do editora. Následne si vytvor nové súbory a zložky podľa potreby, v mojom prípade to mám uložené takto. Je dobré mať poriadok v jednotlivých adresároch a nemiešať hrušky s jablkami. CSS do CSS adresára, image do samostatného, indexy môžu byť voľne. Pre mňa osobne výborne spracovaná feature sú extensions. Extensions sú rozšírenia pre tvoj editor, ktoré ti pomáhajú písať kód. Nie sú však nevyhnutné, je to len taká pomocná ruka. Pomáhajú ti s vecami, ako je napríklad táto, kedy napíšu za teba celú základnú šablónu jedným kliknutím. Ako prvý extension ti ukážem Auto Rename Tag. Ako hovorí jeho názov, jednoducho prepíše zatvárací tag podľa toho, čo píšem v otváracom tagu. Takže pokiaľ tu nechcem aside, stačí to prepísať na div a automaticky sa mi prepíše druhá zatvorka, čiže zatvárací tag. Druhý addon si už mohol všimnúť, je to addon, ktorý poteší dnešné každé dieťa slnka. Každý tabulátor a medzera bude označená farbou tak ako je to na obrázku. Volá sa to Indent Rainbow. Každý tabulátor má svoju vlastnú farbu pre prehľadnosť kódu. Pokiaľ ale však spravíš nejakú medzeru, ktorá už nepasuje do konštrukcie kódu, zobrazí sa ti to na červeno a ty vieš, že si niekde spravil chybu. IntelliSense for CSS Class Names in HTML dáva návrhy a doplňuje CSS kód v HTML bez toho, aby sme sa museli do CSS súboru pozerať a hľadať presný názov CSS klasy. Napríklad, keď chcem do divu dať klasu container, stačí napísať prvé 3 písmená a len ju vybrať. Jeden z mojich najobľúbenejších addonov je Prettier Code Formatter. Tento addon doslova upratuje kód. Pri písaní kódu často robíme bordel a tento addon nám pomáha upratať veci do čitateľnejšieho stavu. Kód stačí uložiť a sám sa naformátuje do usporiadanejšieho tvaru. Pri upratovaní kódu si však treba dať pozor na situáciu, kedy môže nastať chyba. HTML elementy sa nám môžu skrížiť a súbor sa nebude chcieť formatovať. Tento addon slúži aj pre úplných bordelárov, ktorí neviem z akého dôvodu by rozhadzovali kód týmto spôsobom, kedy by žiadne elementy neboli odsadené tak ako majú byť a jedným uložením sa vrátia do stavu, kde je to opäť čitateľné. Ďalší veľmi užitočný addon je Live Server. Live Server je addon, ktorý po kliknutí na tlačidlo spustí server, ktorý sa automaticky refreshuje pri ukladaní kódu. Veľmi užitočný addon je taktiež Bracket Pair Colorizer. Zafarbí dvojice zátvoriek v kóde a udržuje zložitejší kód prehľadnejším. Farby zátvoriek vieme nastavovať aj dodatočne, ale osobne preferujem farby, ktoré sú predvolené. Zátvorky sú následne spájané farebnými čiarami. Ako posledný tu mám Color Highlight.
Color Highlight vyznačuje farebne hexkódy z CSS. Je to veľmi užitočná vec pre udržanie prehľadu, aby si človek nemusel pamätať, ktorý kód je aká farba. Všetky extensions môžeš stiahnuť tu, alebo s krátkou Ctrl+Shift+X. Stačí zadať názov extensionu, vybrať ktorý chceš a už ho len stiahnuť. Taktiež, pokiaľ sa ti nepáči téma, ktorú máš prednastavenú, zmen si ju cez File, Preferences, Color Theme. Je tu množstvo motívov a nové si môžeš stiahnuť z netu. Taktiež nechápem, kto by preboha mohol používať bledé témy. Fuj. Je veľa vecí, ktoré sa človek musí naučiť a programovanie ani zďaleka nie je také jednoduché, ako vyzerá. Preto som sa rozhodol, že spravím video pre tých, ktorí sa s niečím takýmto stretávajú prvýkrát. Nie je to video určené pre junákov, ktorí v takomto niečom behajú každý deň. Mnohé veci som ti neukázal, a to vrátane všetkých možností editora, ako je konzola, source control, debugovanie a iné. Ale toto má pomôcť začiatočníkom v ich prvom kontakte s kódom. Taktiež sa neboj, pokiaľ ti niečo nejde. Snaž sa veci si dohľadať na internete a neboj sa používať takéto skratky, aj keď ti v škole budú tlcť do hlavy, že to musíš robiť ručne. Si človek, nie stroj. A si programátor. A programátor má byť lenivý. Toto je pre začiatok všetko. Dúfam, že ti video pomôže pri tvojej ceste programátora, či už si úplný začiatočník, programuješ niečo do školy, alebo si už mal dotyk s programovaním. Nezabudni čeknúť aj moju facebookovú stránku. Ďakujem za sledovanie a držím palce pri kodení.